Už? Tak rýchlo? No, vidíš, a tie začiatky sú ťažké. Ahojte, vítajte u mňa v Do garáži. stredovej kamery sa pozrie. Ja sa chcem pozerať na teba. I love you. A třešnička na záver, táto gumená čapička. Dnes budeme šiť rýchlou, jednoduchou čepičku pro začátečníky. Čo sme chceli hovoriť, neviem. Stromček, na tomto stromčeku je umiestnená kolisková pratfou. Prat. Toto sme potrebovali. Do babkinej fujary. Takže zdravím vás, priatelia, dneska máme za sebou hlavný súťažný deň, kde nám v kategórii race odštartovalo 73 jazdcov, ja ho nakopem do riti. Kokos, prvýkrát som dal dve vety v živote dokopy a ešte ty. Čiže len spojíme káble. A nefunguje to. Schovať sa za ten... Ty, oni svetlomety ksít. Chalani postupne boli suchší a suchší a šťastnejší a šťastnejší. Šušli. Ty pozri sa, ono tu tam normálne sedí. A ty natáčaš alebo čo robíš teraz? Alebo sa hráš? Však ja normálne montujem a ty si tu niečím one šprhlíkáš. Verím, že si zajtrajšok všetci užijú. A že i dobre tam bude, lebo som zabudol text. Málo chlastu. Treba pripomenúť, že v kategórii race máme 5 navigačných SSiek, kde ich budeme merať. A vy nás naďalej sledujte na našich webkách, lebo tu mixujem z jedného do druhého. Viac menej stredne až viac náročná, pretože vo večerných a nočných hodinách vridať, výdatne pršalo. Jak to môžeš to vážnym ksichtom ustať pri týchto mojich koktanicách, to nechápem. Obecná hviezda, tretie auto. Že ma natáčaš, ty had. Ešte máme nejakého partizána za dverami. Áno, a v pozadí ten Havino je niečo úžasné. To není pes, to je ťapa. Rally Kopanice. Počasie nám trošku... Začneme znova. Ticho, nesmiať sa. Cirka 200 km po šotolinách, tak aby videli Mijavské a Kopaničiarské krásy. Vy nič neviete? Čo ste odtiaľ? Dobre, toto mi nemôžeš spraviť. Vy nič neviete a chvíľko mi musíš posať. Lebo ja to nemám ako strihnúť, keď si mi začnem celo zhackovať. Ja viem, že to je snaha o získanie vtipných príspevkov do silvestrovského natáčania, ale nie, Marek, nepodarí sa ti to. Áno, aj Ujovi sa nedarí. Je tu málo miesta. No, všetko mi to popadá. Presne tak. Jak to tam tie kurvy portugalské dostali? A že nám vyhodnotenie dopadne tak, ako má, že všetci budú z toho vysmátí. Povedal, že mám dať do toho seba. Ahojte, priatelia. Ha, Knotková, lezeš mi do záberu. Dáva sa na známosť, že 12. júla vystrojíme ešte raz, vás poprosím. Keď sa zjebie tá motorka, to bude sranda, natáčaš to? Že keby motorka zdechla, a to zase neviem spraviť na jeden šup. No vidíš, a máme vymalované.